Vo svojich 20 by si mal. Ale každý ti hovorí niečo úplne iné. Vo svojich 20 rokoch by si určite mal mať jasno, ale nikto ti nepovie v čom. Mal by si cestovať, objavovať svet, kým si ešte mladý, ale zároveň si šetri, investuj, podnikaj, makaj, no nerieš peniaze. Ale potom hľadaj význam, spomal, nepreháňaj to a užívaj si mladosť, chod na party a ži. Ale zároveň chod na výšku, aby si mal istotu. Kašli na školu, zariskuj, vybuduj niečo veľké, ale zas nevyhor. Maj rezervu a náhradný plán. Mal by si pracovať na sebe, byť lepší, ale nebuď za strápny a nepreháňaj to. Jedz zdravo, športuj, ale nerátaj si kalórie a užívaj si život. Stávaj skoro, čítaj knihy, buď disciplinovaný, ale oddychuj a neber veci tak vážne. Skúšaj nové veci, nájdi hobby, ale hlavne nebuď divný. Čokoľvek, čo urobíš, ľudia vždy budú mať dva názory. Či je to pre teba dobré alebo zlé. Možno si vždy nespravil správne rozhodnutie a spravil si veľa chýb, ale možno o tom je práve tvoje dospievanie. Rob chyby, zlé rozhodnutia, ale uč sa z nich. Práve toto je cesta, kde zistíš, čo naozaj chceš, kde spoznáš seba a presne toto dáva tvojmu dospievaniu zmysel.